Ešte skôr, ako sa večernou svätou omšou na Zelený štvrtok začne samotné slávenie Veľkonočného trojdňa, v dopoludnejších hodinách sa výhradne v katedrálnych chrámoch po celom svete za účasti diecéznych biskupov slávi sveta omša s názvom Missa Chrismatis alebo aj omša svetenia olejov. Zúčastnení na tejto svätej omši si pripomínajú Ježišove ustanovenie sviatosti kňazstva. Všetci prítomní kňazi diecézy si obnovujú svoj kňazský sľub. Okrem toho na tejto svätej omši biskup posvetí kryzmu a požehná olej katechumenov a olej chorých. Tieto oleje, ktoré sú symbolom posily, sa potom používajú počas celého liturgického roka pri vysluhovaní sviatosti, či už je to sviatosť krstu, sviatosť birmovania, pomazanie chorých alebo pri kňazskej vysviacke. V minulosti pri tejto ranej svätej omši biskup prijímal späť do spoločenstva cirkvi verejných kajúcnikov. Večerná svätá omša, ktorou sa začína slávenie samotného trojdňa, sa nazýva aj Incena Domini, čiže omša Pánovej večere, pretože si pri nej pripomíname poslednú večeru a Ježišove ustanovenie sviatosti oltárnej, v ktorej sa nám dáva ako pokrm v Eucharistii. Rovnako ako do poludnia, kňazi zúčastnení na mise Chrismati stvorili spoločenstvo spolu so svojim diecezným biskupom ako so svojim pastierom, tak pri tejto večernej svätej omši všetci veriaci farnosti obklopia svojho kňaza ako svojho pastiera. Počas tejto svätej omše sa vykonáva aj obrad umývania nôh, ktorý symbolizuje príklad pokory a služby, ktorý dal Ježiš apoštolom, keď im vo večeradle umyl nohy. Na konci svätej omše sa obnažuje oltár a bohostánok ostáva otvorený a prázdny, čo symbolizuje Ježišovu opustenosť, keď sa v agónii modlil v Getsemanskej záhrade. Vtedy ho aj jeho apoštol Judas zradil a vydal ho do rúk vojakov, ktorí ho chytili a spútali. Túto skutočnosť symbolizuje zväzovanie zvonov a orgána a na používanie rabkáčov a klepáčov.